vlastne dáva jednoznačný svetelný podpis novému Kadžaru, tak ako aj ste ho mali možnosť vidieť pri novom S-Passe, ktorý sme vám predstavovali pár týždňov dozadu. Čo týka dizajnu, povieme si aj, čo sa týka zadnej časti, dizajnéri sa snažili urobiť auto také svalnaté, s širokými ramenami, vybudovať v neho dojem takej robustnosti a zároveň vlastne sa zamerali na svetlá, ktoré sú vytvorené z 3D efektov, kde sú použité aj LED svetlá v rámci samotnej konštrukcie. Čo týka rozmerov, je Kadžar, by som povedal, veľkorysý a ponúka pasažierom dosť veľké rozmery nielen z boku, ale aj znútra. Zároveň ho ako crossover predurčuje použitiu aj mimo štandardných ciest a pre tieto dobré terénne vlastnosti dostal do vienku vysokú svetlú výšku 200 mm a vyššie najazdové uhly vpredu 18 stupňov, vzadu 28 stupňov. Čo týka interiéru, tam bol hlavne daný dôraz na vodiča, na to, aby sa cítil vozidlo bezpečne, aby mal všetky ovládacie prvky na dosah ruky, aby bol ten interiér čistý, jemnými líniami a jednoznačne definovaný smerom na vodiča a na ovládanie auta. Pri nastúpení do auta vodiča privíta nielen teda úplne nový prepracovaný interiér, ale aj tzv. Welcome scenario, čo je vlastne animácia na prístrojovej doske a na modeli R-Link, ktorý vlastne zobrazí novú identitu značky, logo R-Link, a potom sa vlastne zapne štandardné nastavenie zobrazovanie na prístrojových prvkoch. Interiér ako taký, som spomínal, je riešený na maximálne pohodlie a ovládateľnosť. Z toho dôvodu aj sme umocnili pocit z crossoveru trošku takým športovým volantom trojrameným, ktorý je kožený, má na sebe aj položky na odkladanie palcov pri šoférovaní a zároveň je vybavený aj možnosťou ovládať, už je to telefonovanie, nech už to je tempomat, niektoré funkcie palubného počítača, to všetko má vodič na dosah ruky. Tým, že sa jedná o crossover, tak Renault Kadžar dostal do vienku takú vyššiu stredovú konzolu v takom peknom športovom dizajne, ktorá je zároveň vybavená pre spolujezdca takým koženým mandlom, ktoré je prešívané, tak ako máte možnosť vidieť na obrazovke. Prešívaná je aj kulisa radiacej páky a prešívané sú aj sedadlá, ktoré sú kompletne novo skonštruované práve pre tento model, aby poskytli maximálne pohodlie a zároveň aj bočné vedenie, nech už v oblasti sedákov, tak aj v oblasti chrbta. Na vývoj týchto sedadiel bola použitá tzv. Dual Density Foam, čo je vlastne pena dvoch hustôt, kde na oblasť sedáka a chrbta bola použitá pena, ktorá je trošku mäkšia, a práve na tie hodiace časti na chrbte a na sedáku bola použitá pena s takou tvrdšou, s vyššou hustotou, aby práve pomáhala vodičovi a spolujazdcovi pri takých offroadových alebo terénnych prejazdoch byť pevne usadený a komfortne zvládať tieto prejazdy. Keď už sme od toho pohodlia a o interiéru, povedzme si aj, ako sa tam bude cítiť posádka. Ako máte možnosť vidieť, aj na zadných sedadlách má priestor spolujazdec na 910 mm v oblasti hlavy. Na kolene je to 220 mm, čo sú hodnoty, ktoré sú jedny z najlepších v rámci segmentu. Taktiež sedenie na šírku, to znamená v oblasti ramien, je veľkorysé, na zadných sedadlách 145 cm, na predných 148, tiež jedný z najlepších pomerov v rámci svojho segmentu. Renault Kadžar samozrejme ponúka priestor aj pre odvoz batožiny alebo prevoz potrebných vecí,
ktoré môže vodič využiť. Jeho batožinový priestor má objem 472 litrov, je to merané metodou VDA, kde, ako dobre viete, VDA sú vlastne kocky objemu 1 litra, ktoré sa naskladujú do batožinového priestoru. Pokiaľ by sme to nemerali touto metodou, ten batožinový priestor má objem 527 litrov. Jedná sa o jednu z najlepších hodnôt v rámci segmentu crossover. Renault má tak trochu v krvi, povedzme, inovatívnosť, modulovateľnosť, prispôsobivosť, čo sme využili aj pri Renault Kadjar, kde ako máte možnosť vidieť na animácii, je možné hrať sa s dvojitým dnom batožinového priestoru, rozdeliť ho, sklopiť alebo úplne schovať a využiť maximálny priestor. Pokiaľ by nám nestačil štandardný zavazadlový batožinový priestor, tak máme k dispozícii systém Easy Brake, ktorý skôr poznáme zo segmentu kombi. Je to systém, ktorý z batožinového priestoru umožní sklopiť zadné sedadlá a tým dosiahnuť objem batožinového priestoru 1478 litrov. Pokiaľ by sa nám ale stalo, že potrebujeme skôr previesť niečo dlhšie, nie objemné, tak vieme sklopiť sedadlo spolujazca a v tomto prípade vieme naložiť predmety dlhšie ako 2,5 metra. Jednou z noviniek, ktoré ponúka Renault Kadjar v rámci príslušenstva, je výklopné ťažné zariadenie, ktoré sa ovláda z batožinového priestoru. To ťažné zariadenie je vlastne skryté, pri vyklopení sa objaví, zocvakne. Takisto zloženie zase pod batožinový priestor, takže nie je vidieť, je veľmi pohodlný na ovládanie. Toto ťažné zariadenie vie potiahnuť príves až o hmotnosti 1,8 tony. Tak nový Renault Kadjar je vybavený aj množstvom asistenčných systémov, ktoré dbajú na bezpečnosť pasažierov. Ja sa zameriam na 3 hlavné, ktoré sú združené vo funkcii AdLink, ktorým sa vlastne dajú AdLink 2, ktorou sa vlastne dajú ovládať. Prvým z týchto asistenčných systémov je Easy Park Assist. Je to vlastne asistent, ktorý vďaka senzorom, ktoré sú na vozidle, preberá na seba zodpovednosť za parkovacie manévre a je vlastne schopný zaparkovať auto kolmo pozdĺžne alebo aj šikmo, s tým, že zároveň tento asistent dokáže aj auto vyparkovať. To samotné ovládanie rieši asistent, vodič vlastne iba pridáva plyn a stláča brzdu. Ďalším z bezpečnostných systémov je systém Active Emergency Braking. Je to vlastne systém, ktorý monitoruje vďaka radaru, ktorý je umiestnený vpredu vo vozidle, vzdialenosť od predchádzajúceho vozidla. Pokiaľ zaregistruje, že sa blíži kolízia, začne vlastne zvukovo upozorňovať vodiča na túto možnosť a zároveň začne aktívne brzdiť a počíta s aktívnou spoluprácou vodiča, aby sa podarilo eliminovať alebo minimalizovať nebezpečenstvo zrážky, ktoré by mohlo nastať. Tento systém je aktívny od 30 km/h až do 140 km/h. A poviem, že z posledných systémov, o ktorom sa budeme rozprávať, je systém rozpoznávania dopravných značiek s varovaním v prípade prekročenia rýchlosti. Tento systém vďaka kamere, ktorá je umiestnená za čelným sklom, detekuje značky pri ceste. V prípade prekročenia povolenej rýchlosti upozorní vodiča a dá mu aj možnosť nastaviť obmedzovač práve na rýchlosť, ktorú zaznamenal. Takže berieme to ako ďalšie zlepšenie bezpečnosti na cestách. Ďalšie systémy, ktoré vám ale nebudem ukazovať, sú napríklad Visio systém, ktorý stráži samovolné opustenie jazdných pruhov. Ďalej tam máme systém, ktorý stráži mŕtve uhly. V podstate by sa dalo pokračovať aj ďalej, ale verím k tomu, že každý z vás bude mať možnosť auto vyskúšať aj tieto bezpečnostné systémy. Ako som už hovoril na začiatku, Renault Kadjar je vybavený systémom AdLink 2, ktorý sme vám vlastne predstavovali pri uvedení nového S-Passu.
Je to systém, ktorý umožňuje personalizáciu až pre 6 pasažierov, to znamená nastavenie si podľa individuálnych potrieb až pre 6 ľudí, ktorí budú jazdiť autom. Je to systém, ktorý je oveľa intuitívnejší, je lepšie responsívny, zároveň obrazovka už je kapacitná a lepšie ovládateľná a v rámci Alex Storeu nám pribudli ďalšie aplikácie, ktoré sa dajú sťahovať a využívať v aktívnom živote. Keďže do auta patrí aj dobrá hudba, tak Renault Kadjar ponúka okrem štandardného rádia Arcanis aj možnosť buď dokúpiť rádio alebo audio systém Bose alebo priamo verzii Bose v sérii namontovať, používať tento systém.